Ahojte, vítam vás z nového videa. Máme tu zasa Brawl Stars. Neviem, či som ho začal, ale aspoň mám tu nové. Dneska sa mi moc nedarilo, ale ideme aspoň hrať. Tak, hráme proti Leonovi. To je kdo? Juju asi. A Colt. Ideme sa rýchlo skryť. Aha, to bol fejkový. Možno, že by som to zvládol. What was that? Na čo? Aspoň to bude trochu dobré. Nezabijem ma. A sme tak... aspoň bude mať niečo otvorené. 1002. No, aspoň mám stardo. Epic! Dobre. No, dám. Shade. 60 exploradorov. No, aspoň to tu máme. Máme C-Job, Jellyfish Sandy, alebo túto si nechajme. Dobre, môžeme zahrať. Dobre, môžeme zahrať. A už sme skoro tam. I guess I'll have to do stuff. Skriem sa. A na čo som sa ukazoval, mohol som to mať dobré. Ale ja možno, že to použijem a bude to dobré. Ale asi nie. Ja ma zabije, hej. Te rány. Nie, dobre, môžem sa schovať. No i... Nie. Prosím. Možno, že. Jupi, aspoň jedno kolta určite dáme. Lebo máme ultimate. A netrafil ma. To je super dobré. To bude dobré. Už to. Takže by som mohol aj niečo, ale je to v druhom. Aha, zle som trafil. Poď dole, čím ma zabije? Bum, to je smutné. No aspoň pár expedablerov. Ale idem dať solo.
Dám si gasa. Time to take Spooky for a walk. Možno, že to pôjde. No, ale Rosa... Vidím tam Rosu, Tika, Poka, Stewa, Karla, Amber, Shelly, HB, Daryl, Gotta stay calm. Rosa. This place is scary. Am I a ghost? Nešťastie. Máme také veľké nešťastie. Skúšime ešte. Hrám zasa. No, nevyzerá to najlepšie. Rosa, Primo, Piper, Ravs, Buster, Time to take Spooky for a walk. Bonnie a ďalšie, nepamätám. Ja sa tu zasa 2 roky. Už ďalší 7, 11, 8, aj tak o chvíľu 7, to viem. Ja to už videl som zle. No, nevidel. To je najhoršie. Odpálím. Place is scary. Ju odpálím. You didn't have to do that. Ale v túto hru mám na pláne celý čas zostať v kríkoch. Pozri. Budem tam El Primo, Leon, Bigas, Leon, Morty Time to a take Spooky pozri. for a walk. A už si ma nikto nevšimne. A zatiaľ to môže zostať dobre. Ale keby som len tak. Pozri, a bude tu kyťák. A on si ma nevšimne. Typujem, že s ním budem na konci hrať, ale... No to sa už teším. Pozri, skočí. Zasa skočí. I'm Possum. Pozri, teraz hneď skočí. A ja som tuto v kríkoch. Pozri, už 3 bravlerovia a ja som nedal ani 1 kill. A ten Kit, nejak sa mu nedarí. Ja som zabil jeho. Kit je tu blízko. Nie, ide. A skončil na mňa sobritý. Am I a ghost? Ale bol to dobrý plán, nie je to až také najhoršie. Dobre. Dobre, tak čaute. Dovidenia, sayonara.